Vítam vás pri mojom novom vlogu a dnes to bude shopping vlog. Dnes ideme do Pandorfu, do Viedne, takže poďte so mnou. Prvé klasika, umiem si tvár, prezlečujem sa a potom vám už natočím iba cestu. Boli sme v Starbuckse a mám peach iced tea. Z nás je veľmi dobré, odporúčam, ak budete v Starbuckse, tak si to určite dajte, je to super. A je doma to isté. Ale akože, je to dobré. Že ja si myslím. Boli sme v Douglase, si nekúpila. OK, takže boli sme v Mekači a zostalo mi po ňom toto iba. No a teraz ideme ešte do Viedne, akože do centra. Takže to vám tiež natočím a doma si spravíme haul. Máme tu haul. Takže premyslela som sa, pretože tam je moc zlé svetlo, ale máme tu haul z nákupov. First vám ukážem to, čo mám na sebe. A to je toto tričko, preto tu môžete vidieť tú cedulku, ale nebudeme sa tým zaoberať. Ale tak to nejak vyzerá, hej, je dosť plňa pekné. Je proste také dosť basic, ale mi sa dosť páči. A proste ide dobre aj teraz, aj na leto a proste vynosím to. To je to najhlavnejšie. A je teda z brandy Melville. A to mám tuto, tento obchod. Je to hlavne obchod, kvôli ktorému som vlastne chcela ísť do Viedne, akože do centra. Pretože to sme kvôli tomu išli vlastne do centra, aby som mohla ísť do brandy Melville prvýkrát v živote. Prečo to stále vidím na sociálnych sieťach, ako je to úplne úžasné a aké super veci tam sú. Takže som tam proste musela ísť. A ešte som si kúpila jednu vec. Hej, tak to sa nejak vyzerá. Proste brandy Melville. Ak ste na TikToku, Instagrame, možno na YouTube, tak o tom asi viete. A vždycky som tam chcela ísť. No a najviac také známe sú ich tepláky. Že sú to najlepšie tepláky, najpohodlnejšie, najlepšie, strihovo, proste mua. A that's true. Je to pravda, proste sú krásne. Tak ma štve táto cedula, akoby ja si môžem odtrhnúť, lebo ja to aj tak nebudem vrácať, takže logika. By the way, brandy Melville není úplne najviac, akože najlacnejšia vec, ale nevadí. Má to byť kvalitné, tak uvidím. Mne to taký estetik, takže preto som to aj hlavne chcela. Možno tam ešte bude niekde ten plast, neviem, ale to stačí. No ale takto nejak vyzerajú. Som si teda vybrala takúto šedú faru. Myslím si, že je to jedna z takých najviac vynositeľných farieb a mega sa mi páči. Mali tam ešte, ja som osobne skúšala ešte biele, ale to sa mi až tak nepáčilo. Ale mám tu proste takéto, tie šňúrky sú znútra, čo oni tak majú väčšinou tých teplákov. Čo sa mi páči, pretože ono to potom nevyzerá až tak ako tepláky, je trošku jak také nohavice.
Sú super dĺžkovo, mi sedia úplne super, aj strihovo, aj veľkosťovo, proste to super. Myslím si, že sa to veľmi oplatí, stáli 35 €, čo myslím si, že na takéto dobré tepláky je v pohode cena, ale akože nebudem to úplne súdiť, ale jakoby, ja neviem, či tu je niekde tá veľkosť, asi nie a všetko, myslím si, nie všetko je tam one size, ale myslím si, že tieto jedny z tých myslím si, že jeden ten produkt, ktorý je one size, sú tie tepláky, aspoň myslím, takže máte sem tu na videjku, ako to vyzerá na mne. A jakoby ja som sa moc nerozšupovala. Potom sme boli v tej Viedni ešte v DM-ku, to som vám natočila. Boli sme v Subduede a boli sme v Mekači na Zmrzku. Takže hej, boli sme v Subduede, tam sa mi strašne páčili veci, proste lepšie než Brandy Melville. Jakoby tá cena 80 € za jedny džíny, veľmi dobrá cena. No. Ale museli sme už ísť domov, pretože jednak bolo neskoro a proste platí sa tam za parkovné, takže sme išli domov, pretože chápete. A v tom obchode je extrémna rada, tam proste čakáte 30 minút, kým si to môžete vyskúšať a 30 minút u pokladni, akoby to je hodina. Super. Toľko sme si poviem čakali v Brandy, čo nie je úplne najlepšie a úplne som mala z toho anxiety, z toho, že proste tam bolo toľko ľudí proste, ja nejsem tam moc zvyknutá. A ešte druhú tašku, ktorá je z Pandorfu priamo. V Pandorfe som si kúpila ešte Starbucks, to ste videli, a boli sme potom ešte na Mekač, takže good. Takže poďme si spraviť, vidíte, že je tu Rituals taška. Ale ako prvé tu mám Lindt čokoládu. Je to táto dubajská čokoláda. Zatiaľ vo všetkých vlogoch, okrem toho minulého narodeninového, bola dubajská čokoláda, takže máme tu Taste Test číslo 3. Let's go. Samozrejme, akoby ja už som to skúšala, takže budeme sa tváriť, že to je first impression, ale samozrejme nie je. Ale moja kamarátka Adele, čo bola s nami, tak si kúpila vlastne pistáciovú, že je bez toho kadaif a ona je oveľa lacnejšia, to stalo 10 €. Ona stala nejak 3-4, nie som si istá, ale je to úplne perfektné. Fakt tú pistáciovú vám odporúčam, vyzerá nejak takto. Takže naozaj tu si určite kúpte, tá je oveľa lepšia ako táto podľa mňa. Ono to má dosť veľké tie tabulky, takže ja si to iba takto dám. Vidíme, že je to tam také trošku viacej crunchy. Ja vám to dám akože crunch na mikrofón. Je to fakt dobré. A ty kam lezieš zase? No, takže musela som sa ísť napiť, pretože je to pre mňa extrémna bomba. Ale musím povedať, že je to najlepšia dubajská čokoláda, ako som kedy mala. Myslím si, že sa to určite oplatí, akoby fakt, keď to budete, určite si ju kúpte, je super, není nejak zle. Myslím si, že je fakt dobrá. Stojí 10 €, čo nie je najmenej za čokoládu. Ale, no, nie je to úplne najmenšia čokoláda, takže, no, nie je to úplne najhoršie, pretože normálne lajská čokolády stojí 20 € na internete. Ale naozaj toto je veľmi dobrá. Je tam veľa toho kadaif, takže to je tak pekne chrumká. Aj tá plnka je dobrá a ja by si tiež dala. Ale najlepšie, čo je na tom, je to, že tá čokoláda, proste Lindt má veľmi dobrú čokoládu, proste to nedá, chápete, tá čokoláda, tak tá je veľmi dobrá. Takže si myslím, že sa to naozaj oplatí. Je to jedna z najlepších čokolád, akú som kedy mala, takže naozaj super, odporúčam. Dal by som tomu 9,5 z 10. A potom tu ešte mám ďalšiu vec na jedenie. Jakoby ja som tam išla za zámerom si kúpiť Pandora náramok, ale ten môj, čo som chcela, tak nemali, prekvapivo, na moje šťastie. Ale nevadí.
potom toto mi kúpila by the way Adele, za čo veľmi pekne ďakujem, ak pozrieš toto videjko. Ďakujem. A dostala som vlastne od nej k národkám a je to water drop. Mohol si to možno vidieť, ja už jedný water drop mám, ale vždy som chcela skúsiť tieto peach, ale nechcela som si to objednávať, pretože to poštovné je celkom drahé. A nevedela som, jak to chutí. By the way, na tých predavniach si môžete vyskúšať tie drinky, ja som to tam skúšala a bola som mega, ale že mega prekvapená, takže fakt. Ja vám sem dám samozrejme taste test. Ono to má celkom dosť pekné balenie, napríklad také detaily tam sú, že takto to otvoríte, potom dáte, teraz to už máte takto krásne. Naozaj water drop to má veľmi pekne spravené, čo sa týka balenia a sú to vlastne takéto kapsule, ktoré vám ochutia vodou, ale zdravo. Není to žiadna sodís, ani čo. Není to žiadne proste nejaké ochutenie. Má to presne 4 kalórie. A všade je tu 0, 0, 0 a jediné, čo tu je salt 0,5. Vitamín C a niacín. Proste sú tu aj nejaké vitamíny, čo je proste dobré pre vás. A je to dobré na imunitu a podobne, takže ja si to idem teraz spraviť, takže si to aj spoločne spravíme taste test. Kým sa mi to tu vyšumí, tak idem vám ešte ukázať moju poslednú vec. I know, nekúpila som si úplne najviac vecí, ale osud to tak chcel, bohužiaľ. Nemali tam ten Pandora náramok ani nič, čo by ma nejak zaujalo. Ale nevadí, mala som pekný deň, bola som s rodičmi, bola som s kamarátkou, takže zase vôbec nie som nejaká sklamaná, som práve že veľmi rada, že sme takto boli, pretože nestáva sa mi to často. No a posledná vec, obarujem všetky veci, čo ste tu videli, tak som si platila sama, okrem toho water dropu, ten mi kúpila Adele, ďakujem ešte raz. No a to je tento Rituals body scrub, tento sakurový, pretože ľudia, ja som si kúpila tento set od Ritualsu, no nekúpila, dostala som ho od maminy, prepáčte, milím sa. A ja som ho ešte neskúšala, ale tak nádherne to vonia, že som si musela proste kúpiť ten scrub. Ja stále na ňo počúvam, sa mi chváli, že aký to je najlepší scrub. Takže naozaj to uvidíme, či to bude tak. Ono je to teraz také akože dosť, chápete, proste scrub. Nechcem to tu úplne dávať, lebo to rozdlem po celej izbe. Lebo ono je to také trošku liaté, ale ono to nádherne vonia, naozaj super. A viete, aký bol krásny ten obchod? Úplne nádherný bol ten obchod. Určite odporúčam. Čo sa týka vône, neviem, aký bude ten samotný produkt, to vám dám potom nejaký review. Poďme si to tastenúť, ten water drop. Akože ono fakt nie je ideálne to mať takto iba do jedného pohára. Najlepšie to mať do väčšej nádoby. Proste ja to nechápem, to je jak iced tea, ale cítite tam také, že to je zo šumienky. Proste keď máte šumienku, tak je ten pocit, že to je zo šumienky, ale na to chutí isto. Len keby tam bolo viacej vody, tak by to chutilo úplne jak iced teačko. Proste to je super. Naozaj, takto s odstupom času musím povedať, že je to naozaj úžasné a odporúčam, milujem to. Ale tak toto bol celý môj haul. Ja dúfam, že ste si toto videjko užili, ak áno, určite hodiť like, koment, nezabudni na odber a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Ahojte!